V tomto videu som sa znova pozrel do hotelu, kde sa nachádzajú tie najkrajšie grafity, aké som kedy videl. Niekedy v roku 2018 som tu bol poprvýkrát. Odkaz na video nájdete v popisku videa. Hotel bol aj vtedy už len ruina, aj dnes je v takom istom stave, akurát pribudli nové grafity na stenách. Čo sa stalo? Od prvého podlažia až po najvyššie poschodie sú steny posprejované. Niekde sú len bezvýznamné čarbanice, niekde hotové umelecké diela. Koncom 70. rokov 20. storočia postavili a v roku 1981 odovzdali na vrchu Šibrík vo Vyšehrade 50-izbový rezortný hotel s investíciou asi 50 miliónov forintov. Hotel bol postavený v najkrajšej časti Vyšehrádu, nad ňou citadela, na úpätí Šalamúnovej veže a z hornej úrovne hostí rozmaznával výhľad na Dunaj. Na dvoch bočných stenách haly s bazénom, ktoré vzniklo na hornej úrovni objektu, bol urobený veľký pyrogranitový obklad, na ktorom je relief. Rezort slúžil svojej funkcii sotva 30 rokov. Okolo roku 2010 bol prestavaný, dnes zostali z neho len holé múry. Tieto prázdne plochy inšpirovali svetoznámeho graffiti umelca, ktorý si hovorí Fat Heat, ktorý na stenách zničeného hotela vykúzlil tieto farebné kreácie. Oznamy na stenách sem nalepili asi len nedávno. Informujú len, že je to súkromný pozemok a že je sem vstup zakázaný. Zaujímavosťou je, že takéto isté tabuľky sa nachádzajú aj okolo celého areálu, ale len na tých miestach, kde je možný vstup na pozemok. V suteréne sa nachádzal bar, tanečný parket, kartové stoly a spoločenské priestory. V časoch najväčšej slávy to mohol byť skutočný raj. Z kuchyne sa šírili božské vône, vzduch bol plný života, vône kvetov, bzukot včiel, spev vtákov. Dnes tu je prázdno a opustenosť. Pre mňa osobne sa najkrajší grafit nachádza za touto stenou. Toto kráľovské prasa by som si vedel predstaviť aj doma na stene. Čo poviete naň? Páči sa aj vám? Tu bol bazén. Pomaly sa blížime k bazénu, kde sa hostia tohoto hotela mohli celoročne osviežiť. Ako som spomínal na začiatku, ale vlastne to aj vidíte, všetky steny sú posprejované. Tieto konkrétne tu boli aj v roku 2018. Nerezový rebrík z bazénu je odpílený. Grafika na stene je zničená. Mimochodom vytvoril ju nejaký významný umelec, ktorého meno by vám bolo aj tak na nič. Fotky nájdete na mojom Instagramovom a Facebookovom profile. Ale keď si aj ty urbex maniak ako ja a takisto fotíš alebo točíš videá z podobných miest, tak by si sa mohol pridať do skupiny na Facebooku Urbex Video Cech Slovakia.
Miestami niektoré miestnosti pripomínajú, ako by sa nejednalo o zničený hotel, ale skôr o nedostávaný hotelový komplex. Podľa kachličiek na stenách tipujem, že v týchto priestoroch bola niekedy kuchyňa. Okolie pôsobí naozaj fantasticky. Veľa ľudí sem chodí na rodinné túry. Je tu naozaj krásna panoráma. V okolí sú rôzne zrúcaniny kúrie, drahej vily, akurát tento hotel sem nepasuje. Čierna netkaná textília tu pôvodne nebola. Neviem, či to sem osadil nový majiteľ, alebo ľudia, ktorí sem chodia sprejovať. Hotel sa nachádza na kopci. V miestnostiach je dosť veľký prievan a myslím si, že sprejerom to dosť vadí. Peklo, zlo nikdy nespí. Tieto tu tiež pôvodne neboli. Tento mačkopes, alebo ako by som nazval toto stvorenie, je však naozaj fantastické dielo. Čo hovoríte na tohto čerta? Nápis Gospe je asi meno sprejera. Výhľad bol naozaj fantastický. Pohľad na Šalamúnovú väžu a na Dunaj každé ráno by som si rýchlo vedel zvyknúť. Posledné miesto, ktoré vám ukážem a ktoré som v roku 2018 vynechal, je tento tunel. Pôvodne tu asi viedli nejaké káble rúrky. Tunel je pomerne dlhý a na moje počudovanie steny sú čisté. Na konci tunela si však svoj rukopis nechal niektorý umelec. Keď sa ti páčilo toto video, nezabudni dať like, napísať koment a keď ešte nemáš odber na môj kanál, tak sa pridať na odber nových videí. Uvidíme sa o týždeň u nasledujúceho videa, kde vám ukážem ďalšie zaujímavé opustené miesto.